Takže čaute ľudia, vítajte u môjho druhého dielu zo Star Stable a hádate, čo je na mne nové. Počkajte, tu už zdravia ľudia, vidíte? No dobre, takže pozrite si na mňa, čo je pekne nové. Počkajte ešte, ja to dám. Takže čo je nové? Ja vám to poviem, sedlo. A vlasy čierno. Toto je také, že fialové. Čakajte, to stopnem a ešte niečo musím ísť urobiť. Takže som späť. Jak vidíte, to sú všetky moje kamarátky. Neviem, či dobre vidíte, tu je Mia Rainho, volačo. Potom Arisha Seanight, Sandra Gladstone, Ashley Friend, nieco. Počkajte, tady to není v obraze skoro vôbec, takže Zanet, Watergirl, takže tak, sú na videu. OK, takže ste na videu. Že sa vám to bude páčiť. Takže moja teraz najbest friend je táto tu, čo stále chodí na tom koni, takže ja si dám, my ideme vystreľovať koníka, takže môžeme ísť. Počkajte, ja tam dojdem a pak vás zavolám. Takže som tu, ako by sa koná veľký zraz, takže tak, no, máme ísť rýchle, tak ja to zatiaľ ešte najposlednejší krát stopnem, hej, a no vlastne na čo dostopovať, čak oni tam dojdu. Však vidíte tú modrú bodečku. A ja, keď sa tam dostanem, tak sa vám ozvem. Takže som tu. A teraz ideme takhle. Zase z tejto skaly. Sandra, pohni. Takže prejdete za tento malý kamienik. Ja sa tu takto teraz otočím okolo toho kamienka. Neviem, či to uvidíte, ale mám by vystaviť kone, vidíte? Videli ste to? To neviem, mám kone, ja som si od vrchu, takže ja si idem pre neha a až budeme, tak sa vám ozvem. No, takže niektorí chcú ešte raz, takže až sem všetci dorazia, moji friendlíci. Prečo nemám to meno, hej, ale je to Ashley. Takže kúkajte. A hop, a hop, a hopla, hop, a hopla, hop. Pískoč kúň. Ja, takže takto. Ja idem teraz pre toho konia, takže stop. Takže už neviem čo hovoriť, takže budem odpovedať na niektoré otázočky ohľadne, čo ste mi, ktorí napísali na Facebooku. Máme Facebooku stránku a nezabudem dávať mu do popisku videa. Takže som tady. Takže prvá otázka. Čo by si chcela mať? Koňa, psa alebo mačku? Koňa, kone sú prednejšie, nie? Takže už si mi idú, plávajú. Ja im ešte čo napíšem. Ja to stopím, že mne to písanie trvá hrozne dlho. No takže tak som späť, poslal si ešte pre ten papierik a tak proste. Takže za chvíľu to tam na YouTube. Neviem, koľko teraz hodín presne, ale by som to na budúce povedala. Takže ideme ešte na pláž, na stolík, pokupovať jedielko a ja som pomalá, takže ja tam idem takto radšej. Hopla, hop a hopla, hop. Ty vole, to je retardovaný kôň. Ne, swimming. Oh my god. Niekedy sa toto dostanem, to bude aj Vánoce, takže ale tak musím končiť. A keď tak sa mi vypne kamera, takzvaný mobil, tak že ja to radšej teraz rýchlejšie stopím, pretože za chvíľu máme už 5 minút a nechcem, aby mi to vyplo bez pozdravu. Takže ja už musím končiť, dúfam, že sa toto video páčilo, takže ešte počkám, akým vlog to pozdraví. Ashley Friend 3 pozdravila, takže ešte do groupu kúkneme. Takže
Vidíte, aj máva. Díky, Eš. Takže už musím končiť naozaj, takže ahojte.